Genesis 22 rozpráva príbeh o Abrahámovej obeti Izáka na hore Moriach. Tento príbeh bol často nesprávne chápaný, pretože v ňom Boh povedal Abrahámovi, aby zabil svojho syna, čo neskôr Mojžišov zákon zakázal. Mnohí kvôli tomuto príbehu obviňujú Boha z krutosti, ale je to len preto, že ho čítajú z našej perspektívy dejín, nie podľa Abrahámovej pôvodnej perspektívy Abraháma, človeka, ktorý nemal zákon. Abraham vedel len to, že každé náboženstvo, ktoré kedy videl, vyžadovalo obetovanie detí Bohom. Teraz tento Boh, ktorého spoznával, povedal to isté, lenže prerušil Abrahama a zabránil mu zabiť jeho syna. Z nášho pohľadu môže byť ťažké vžiť sa do Abrahámovej situácie, aby sme pochopili jeho prežívanie, ale musíme sa o to pokúsiť, najmä v prípade náročných príbehov, ako je tento. Aby sme to dokázali, začneme prvým veršom. O nejaký čas neskôr Boh vyskúšal Abraháma. Genesis 22.1. Toto je naša prvá stopa. To, čo sa dialo, bola len skúška. Nebolo to vyjadrenie Božej túžby vyskúšať Abraháma. Boh mu povedal: vezmi svojho syna, svojho jediného syna, ktorého miluješ, Izáka, a choď do kraja Moria. Obetuj ho tam ako zápalnú obeť na vrchu, ktorý ti ukážem. Genesis 22.1. To znie ako príkaz, ale niektorí učenci poukázali na to, že v hebrejčine je to v skutočnosti formulované prosiacim tónom. Je to skoro také, ako keby sme tam mohli vložiť slovo prosím. On mohol odmietnúť a Boh by to prijal. Moderná parafráza podstaty toho, čo Boh komunikoval, by mohla znieť aj takto. Pozri, viem, ako veľa pre teba tento syn znamená. Je to tvoj jediný syn. On je ten, koho miluješ. Rozumiem. Ale urobíš, čo od teba žiadam? Prosím, inými slovami. Boh žiadal a Abraham mal skutočnú voľbu. Boh už stvoril a Boh už uzavrel s Abrahamom zmluvu o grante, takže Božie zasľúbenia, ktoré mu dal, neboli v hre. Abraham sa musel rozhodnúť, či splní túto požiadavku od svojho zmluvného partnera. Bola to ťažká skúška, pretože Abraham nielenže miloval Izáka, ale Izák bol jediným synom, ktorý mu zostal. Izmael už bol preč, zverený do rúk Boha. Abraham, muž veľkej viery, sa rozhodol zveriť Bohu aj tohto syna. Abraham povedal Bohu áno a pripravil sa na odchod s Izákom. Urobil to vo viere, že Boh skriesí Izáka z mŕtvych ako zasľúbeného syna. Preto povedal svojim služobníkom: zostaňte tu s oslom, kým ja a chlapec tam pôjdeme. Budeme sa kláňať a potom sa k vám vrátime. Genesis 22.5. Písateľ listu Hebrejom sa zamyslel nad týmto príbehom. Abraham usúdil, že Boh môže dokonca skriesiť aj mŕtvého a tak istým spôsobom naozaj prijal Izáka späť zo smrti. Hebrejom 11.19. Keď to čítame 4000 rokov po Abrahamovi, nemôžeme nevidieť, že scenár medzi Abrahamom a Izákom bol predobrazom toho, že Boh poslal svojho vlastného syna, aby zomrel na kríži a bol skriesený. Nie je to dokonalý obraz v tom zmysle, že Izák v skutočnosti nikdy nezomrie, ale predznamenáva Kristovú smrť, pretože Abraham to vnímal tak,
že Izák zomrie a vstane z mŕtvych. Abraham plne veril, že Boh ho skriesí, čo je veľkolepé, keď si uvedome, že nikto predtým nestal z mŕtvych. Abraham nikdy nepočul príbeh o tom, čo veril, že sa stane. Preto je Abraham nazývaný otcom viery. Uveril Božiemu zasľúbeniu, že prostredníctvom Izáka urobí z Abrahama veľký národ a vedel, že Boh tento prísľub uskutoční, aj keby to znamenalo vzkriesenie niekoho z mŕtvych. Keď Abraham a Izák dorazili na vrch, Abraham sa chystal zabiť Izáka, aj keď ho Boh zastavil a namiesto toho poskytol na obetovanie barana. Potom sa so synom spoločne vrátili dolu z hory, presne ako očakával. Abraham prešiel skúškou. Krátko na to Boh opäť hovoril s Abrahamom a povedal: Prisahám na seba, hovorí Pán, že za to, že si to urobil a neodoprel mi svojho syna, určite ťa požehnám a rozmnožím tvoje potomstvo ako hviezdy na nebi, ako piesok na brehu mora. Tvoje potomstvo sa zmocní miest svojich nepriateľov a skrze tvoje potomstvo budú požehnané všetky národy na zemi, pretože si ma poslúchol. Genesis 22, 16-18. Znie to ako opakovanie tej istej zmluvy, ale je to potvrdenie, ktoré sme už spomenuli. Boh tým chcel povedať, že Abrahamovo rozhodnutie ponúknuť Izáka mu zabezpečilo nekonečné potomstvo. Predtým Boh potvrdil časť zmluvy, keď s ohnivou nádobou prešiel cez zvieratá. A potom ďalšiu časť vykonaním obriezky. Tu potvrdil zvyšok prostredníctvom skúšky Abraháma. To, čo Abraham dostal od Boha prostredníctvom tejto grantovej zmluvy, bolo také veľké a významné, že sa to Boh rozhodol potvrdiť v 3 častiach medzi Genesis 12 a 22. Genesis 12 dal Abrahámovi zoznam zasľúbení. Potom Genesis 15, 17 a 22 postupne potvrdil časť zmluvy. Toto bolo konečné potvrdenie. Ďakujem za počúvanie.